Je tu ďalší diel série Code Combat Junior. Čaká na to level číslo 94. Tak. Môžem použiť 10 riadkov kódu. Začnem cyklom for. Použijem vonkajší cyklus aj vnútorný. Vo vonkajšom cykle sa budem potom posúvať o 3 polička. Ale najskôr vložím vnútorný cyklus do toho odsadenie. A tam pôjdem dopredu. Takže dopredu o jedno. A použijem spin. Dopredu spin zabijem týchto troch. Druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát. Štvrtýkrát. A tými zabijam tieto dva stĺpce. Potom sa vrátim. A to sa vrátim raz. Takže po skončení cyklu. Keď to má byť po skončení tohto vnútorného cyklu, tak to musí začínať tu. Takže pôjdeme nadol. A okolko. Nahor pôjdeme 1, 2, 3, 4 krát. Takže tu má byť štvorka. Tak logicky, aby som sa vrátil sem, musím ísť nadol o 4. No a keď sa vrátim o 4, presunieme sa sem. Pretože tým spinom pozabíjam všetko dookola. Takže teraz môže ísť ten kód. Na presun. Choď doprava o 3. A toto zapakujem 3 krát. Vyskúšame to, či tam nie je nejaká chyba. Vyzerá to byť v poriadku. Takže vnútorný cyklus, vonkajší cyklus a opäť vnútorný. To vidíme. Tu skáče to po trojke a po štvorke. A ešte na plť. Rýchla strelba. Takže nadol strieľať. Budem, nadol pôjdem 4 krát, takže dáme cyklus for, opakuj 4 krát, choď nadol. A keď bude tu dole, začne strieľať. Strieľať bude 1, 2, 3, 4, 5, 7 krát. Takže opakuj 7 krát. Strelba. Doľava. Takže malo by to byť takto. Dôležité je to odsadenie. Toto je vnútorný cyklus. A toto všetko je vonkajší.
Len to vyšlo. Tak. Opäť sme to v vnútornom cykle. Teraz vonkajšom.